Prvá septembrová sobota odštartovala novú sezónu 2021-22 Nike Handball Extraligy a v akcii boli okrem dvojice ŠKP Bratislava Topolčany, ktoré dohrajú svoj zápas 11. septembra, všetky týmy vrátane ambicióznych nováčikov. V prvom kole dominovali domáce týmy, ktoré v ani jednom zápase neprehrali, iba Nové Zámky dokázali bodovať na palubovke súpera, keď remizovali v Prievidzi, a teda domovskom stánku nováčika z Bojníc 28-28. Skore otvoril hosťujúci Filip Juhás, no domáci sa presnými zásahmi Polakoviča a Briadku dostali do vedenia. Najlepší kanonier uplynulej sezóny, ktorý sa vrátil domov z Hlohovca, nezostal svojej povesti nič dlžný a v počte presných zásahov sa zastavil na čísle 11. Jeho zásluhou si Bojnice udržiavali trojgólový náskok aj po 15 minútach hry. Hostia hrajúci bez jedného z kľúčových hráčov zraneného Mikuláša Kučeru, ktorého čaká po operácii palca hodovej ruky niekoľkomesačná pauza, sa však držali neustále na dostrel. Zásluhou 10-gólového Mareka Tilandyho, 6-gólového Filipa Juhasa a Jakuba Krajčíra, autora 5 gólov. Do šatní odchádzali zverenci Petra Sporného s dvojgólovým mankom. V druhej časti sa mierne pritvrdilo, čo malo za následok niekoľko dvojminútových trestov. Húževnatí Zámčania v 39. minúte vyrovnali, no zverenci trénera Tomáša Mažára znova mierne odskočili. Vydržalo im to len 10 minút, keď bolo skóre opäť vyrovnané. Napínavý priebeh priniesol záver duelu, ktorý napokon rozhodol tento neuveriteľný obranný manéver. Po remíze 28-28 tak domáci uhrali vôbec prvý bod v extraligovej premiére. Bojnice majú navyše ďalší primát v prvom kole, a to najvyššiu divácku návštevnosť, keď ich povzbudzovalo vyše 400 fanúšikov. Druhý nováčik, záhoráci Stupava Malacky, sa predstavil na palubovke vicemajstra Považskej Bystrice a tento duel už taký vyrovnaný nebol. Považania, ktorí sa rozlúčili s Ivaniciom, Petričenkom a Burnazovičom, ale do družstva pribudli Jozef Hozman s Erikom Žilinčíkom, boli v tomto zápase favoritom. Nováčik, ktorý vznikol spojením dvoch klubov zo Záhoria, zaznamenal svoj prvý extraligový gól v 4. minúte zásluhou Lukáša Konečného, autora 5 presných zásahov. Aj vďaka dôraznej obrane zvarencov Petra Olšavského skočili domáci hrajúci bez Tomáša Vala výraznejšie a polčas vyhrali 15-12. V druhej polovici duelu sa už naplno prejavila kvalita kádra finalistu uplynulého ročníka, ktorý tromi gólmi v rade z ruky krídelníka Martina Briadku viedol v 33. minúte už 18-12 a Briadka sa zastavil na čísle 6. Strelecky excelovala posila Považanov český ľavák Jozef Hozman, ktorý bol so 7 gólmi najlepším kanonierom zápasu. 5 gólov pridal Andrej Sloboda. V týme nováčika sa okrem Konečného strelecky darilo aj štvorgólovým Lutonskému s Draškovičom. Športový riaditeľ klubu nastúpil v ostrom zápase po 4 rokoch a bol oporou. Vysokú prehru hostí napokon spôsobili strelecké suchoty od 40. do 48. minúty, počas ktorých záhoráci nedokázali skórovať. Strakovi zverenci si už záver ustrážili a pred takmer 300 divákov triumfovali 35-23. Šláger úvodného kola obstaral majster Tatran Prešov so svojím semifinálovým súperom HK Košice. Pred zrakmi 200 divákov, ktorí sa mohli vrátiť do Tatran Handball Arény po roku, nastúpil majster ešte stále so zraneniami zúženým kádrom a štvrtý celok tabulky uplynulého ročníka posilnený o mimoriadne kvalitnú trojicu. Martin Straňovský, Patrik Hruščák a brankár Michal Schejbal ukázal, že právom pomýšľa na najvyššie méty. Od samého začiatku vyrovnaný duel, v ktorom v 8. minúte svietil na ukazovateli nerozhodný stav 4-4, naklonil Tatran na svoju stranu trojgólovou sériou na 7-4. Liptákovci to ale nevzdávali, strelecky sa darilo najmä skúsenému pivotovi Erikovi Ľochovi, ktorý zaťažil prešovské konto 8 gólmi. Domácich potiahol Hernández, ktorý sa zastavil na čísle 9 a vďaka ktorému viedli Prešovčania po polčase 17-13. Po zmene strán golužovi zverenci zveladili náskok na 7 gólov, no náskok spoľahlivo korigovala trojica hostí Ľoch, Hruščák, Straňovský. Kanonier Patrik Hruščák strieľal v úvodnom zápase sezóny 7 a Martin Straňovský 6 presných zásahov. Hoci sa hosťom darilo korigovať stav, Tatran si výsledok ustrážil a šláger kola vyhral napokon 32-26. Okrem Hernándeza boli strelecky najúspešnejší 5-gólovi Santuš, Liňares, Rečičar a López Garcia zaznamenali po 4 góly. Druhý košický celok Crows nastúpil proti Hlohovcu a zmeny v zostavách oboch tímov boli oproti minulej sezóne citeľné. Košičania pricestovali do Hlohovca len v 10-člennej zostave, z toho s dvomi brankármi, čiže na striedanie veľa možností nemali.
Skóre duelu otvoril najlepší strelec hostí 8-gólový Roman Pecha, ktorému v zápäti kontroval domáci Baran. Úvodných 15 minút bolo vyrovnaných, no následne vrany kontrovali sporadicky a Sparta sa trojgólovou šnúrou 5 minút pred koncom polčasu utrhla na 16-10. Nezastaviteľný bol najmä navrátilec Lukáš Pechy, ktorého gólostroj sa zastavil na čísle 9. Do šatní odchádzali zverenci Samuela Mažára s náskokom 18-11. V druhom dejstve sa obraz hry príliš nezmenil. Košičania robili, čo mohli, ale s úzkym kádrom to bola ťažká úloha. Krous strelecky potiahli okrem Pechu aj trojgólový Majerský s Radoslavom Antlom starším. Lohovec zasa okrem Pechyho 5-gólový Gabriel Pap a 4-gólový Melník s Macekom. Sparta na úvod nového ročníka zdolala pred 200 fanúšikov Krous vysoko 34-19 a do tabulky si pripísala prvé dva body. Oveľa vyrovnanejší priebeh mal súboj domácej Šale, ktorej káder rovnako prešiel obmenou s Modrou, ktorá hoci neobsadzuje vrchné priečky tabulky, dokáže potrápiť každého súpera. Modrania vyrukovali na súpera tvrdou obranou, skóre otvoril až na konci 3. minúty domáci Šimon Michnevič. Ľavý krídelník Šale potiahol svoj tým do vedna 8 gólmi. Hosťujúci Michal Púpava kontroval až v 5. minúte a začal sa súboj o každú loptu. Mierne navrh mali Lukačínovci, no 5 minút pred prestávkou upravil kanonier Tomáš Čur na rozdiel 2 gólov a s dvojgólovým vedením odchádzali Šalania aj do šatní. Po minúte hry v druhom polčase strelil Matúš Moravčík kontaktný gól a po vylúčení Lužicu vyrovnal na 12-12 Kažík. V 38. minúte už zverenci trénera Ochabu viedli trojgólovým rozdielom, najmä zásluhou Mišovicha. Šala ale zbrane neskladala a v 48. minúte bolo opäť vyrovnané. Záverečných 8 minút už prebrali domáci taktovku a ustrážili víťazstvo 25-22, pričom okrem Michdeviča ich strelecky ťahal aj 6-gólový Magdolen a 4-gólový Bogár. V drese modrý strelecky exceloval tvorca útočnej hry Tomáš Čur, autor 9 presných zásahov, ku ktorému sa pridali 4-gólový Mišovich a autori 2-gólových zápisov Jurikovič, Farkáš a Kažík.